Marketing obedu, 30 stráviteľných minút o marketingu od marketingovej agentúry Basta Digital. E-mail marketing je podľa mňa najpodceňovanejší marketingový kanál. Zároveň však veľa výskumov hovorí, že dosahuje najlepšie čísla, čo sa týka návratnosti. Poznám málo slovenských firiem, ktoré by robili naozaj dobré e-mail marketingové kampane. O e-mail marketingu pokecám s Oliverom Jakubíkom, ktorý sa mu venuje 15 rokov. Moje meno je Jan Laurenčík a som z Basta Digital. Sledujete reláciu Marketing obedu a ak sa vám páči, môžete ju odoberať vo vašej obľúbenej appke. Oliver, vítaj v relácii Marketing obedu. Ďakujem pekne za pozvanie. Podľa mňa sa veľa marketerov a marketerok pozerá na e-mail marketing tak trochu cez prsty. A ja neviem, že či to je kvôli tomu, že sú ľudia zvyknutí, že väčšinou dostávajú nejaký spam alebo e-maily nízkej kvality. Čo si myslíš ty? Ja si myslím, rozoberáme to veľmi často aj s klientmi alebo na rôznych školeniach a prednáškach a podľa mňa je tam taká tá pamäťová stopa z minulosti, keď si dostával, vieš, také tie všetky e-maily o tom, ako si vyhral nejaké úžasné veci alebo ako nejaký nigerijský princ si proste spomenul, že ty si jeho dedič a máš tam nadiktovať všetky svoje rodné čísla. Takže toto je podľa mňa, že pre tých starších je to pamäťová stopa takáto a možno pre tých mladších naozaj je to dôsledok toho, ako dnes ľudia fungujú v rámci mailového marketingu. Takže k tomu asi prídeme, že častokrát sú to akože elektronické letáky, ktorými sa ľudia naozaj že doslova spamujú. Takže asi toto je podľa mňa nejaký taký, že pôvod, napriek tomu, že celý svet už funguje dnes úplne inak a naozaj sa to celé mení, ale u nás asi je to ešte takto nastavené. A ty si by povedal, že e-mail marketing zažíva taký comeback. Uh-huh. No a prečo si to myslíš? Nie je to iba to, že si to myslím, ale je to preto, lebo ono je tak naozaj, že širšia téma, keby som náhodou sa veľmi rozkecal teraz, tak ma kľudne potom že zastáva úprac. Je to z niekoľkých rovín a tá najčastejšia rovina je to, že ľudia sú unavení alebo marketéri sú unavení zo sociálnych sietí a z toho, že neustále musíš vlastne súťažiť o pozornosť. Ten attention battle je šialený, že keď si zoberieš tú štandardnú social media, nejakú komunikáciu, tak ty najskôr musíš vynaložiť relatívne veľké úsilie na to, aby si našiel nejakých followerov, čiže vytváraš content, snažíš sa preraziť, byť naozaj že rozpoznateľný, do toho zapojíš nejaké možno sponzorované kampane, teraz získaš tých followerov a tá algoritmizácia ťa nepustí a stále bude tvoj obsah organicky viditeľný, ty sa v tom vyznáš lepšie, koľko, 20-30%, 15-40% plus minus, hej, že podľa toho, kto si. Koľko? Aké číslo? Povedz. No, tak zakýval hlavou. Myslím si, že tak, že okolo nejakých 10-20%. No, a že keď si naozaj možno nejaký úplne šialený influencer, tak to občas akože že hodí. A tým pádom ty vlastne si neustále nútený stále zápasiť s niekým a niečím. Že aj s tým algoritmom, aj s tými ďalšími content creators. Kdežto pri e-mailovom marketingu je vlastne nastavená, že úplne iná filozofia. Že ty áno, v tom prvom kroku je to spoločné, že musíš získať nejakých subscriberov, ale od momentu, keď sa ti ten človek prihlási na odber, tak on je tvoj. A to delivery, keď máš proste, aby sa vám to ľahšie počítal, keď máš 10 000 subscriberov, tak reálne ten e-mail odíde 10 000 ľuďom. Samozrejme, otázkou je potom, že koľko ľudí si otvorí ten e-mail, ako bude na ňo reagovať. A to už je otázkou na kvalitu kontentu, ktorý robíš. A už nemusíš ako keby zápasiť s niečím a snažiť sa prebiť proste buď algoritmus, alebo stovky konkurenčných creators, alebo tisícky, milióny, to je jedno, a nemusíš dávať ďalšie peniaze. Takže v tomto prípade, alebo teda v tomto kontexte, marketéri začali znova ako keby objavovať e-mailový marketing. A jeden fun fact, možno hneď na začiatku, keď sa bavíme vlastne to porovnať so sociálnymi sieťami, tak až 1/3 influencerov, ktorí sú social media influenceri, prenajímajú reklamný priestor vo svojich newsletteroch. Čo je celkom také, že komické, že ty máš vlastne postavený kariérny model na social media, ale reálne monetizuješ potom vlastne newsletter, ktorý je ako keby do istej miery v opozite. Mm-hmm, chápem. Hovoríš, že objavujú a čo si myslíš, že by mali byť také hlavné argumenty, že prečo by v tom mali pokračovať aj ďalší marketéri? Čo sa vlastne s e-mail marketingom dá dosahovať? Mm-hmm. Ty to porovnáš so sociálnymi sieťami a je to také, že je to najbližšie k tomu e-mail marketingu, alebo by som to mohol porovnávať aj s nejakými úplne inými vecami, ako neviem, nejaké kampane na YouTube alebo iné?
No asi, že vieš to porovnať s čímkoľvek. Otázkou je samozrejme aj, že čo chceš dosiahnuť, čo potrebuješ dosiahnuť. Ja možno dám ešte, ak môžem, nejaké štatistiky, ktoré si pamätám. Ja som chcel natiahnuť tú štatistikou poznámku, ale mi to nenaťahuje. Ale jedno číslo si ešte pamätám. Ja si snažím nepamätať veci, ktoré nemusím. 83-84% marketérov globálne v stredných a veľkých firmách využíva e-mailový marketing ako súčasť nejakého marketingového mixu. A potom ešte také jedno zaujímavé číslo pre ľudí, ktorí majú radi financie, že na každé investované 1 euro by si mohol mať nejakú návratnosť okolo 40-42 eur, čo nie je zase úplne ako najhoršie číslo, alebo respektíve to akože dobré číslo. A prečo tie argumenty? Poprvé preto, čo sme už povedali, že naozaj nemusíš potom mať neustály zápas o pozornosť. Druhá vec je tá, že e-mailový marketing ti dá šialené štatistiky. Že ty naozaj vidíš nie len to, že koľko ľudí si otvorí ten e-mail a koľko ľudí klikne, ale máš kvalitatívnu analytiku, že vidím, aké témy tí ľudí zaujímajú, na ktoré linky klikajú opakovane. Máš nejakú sociodemografickú predikciu alebo analytiku, či naozaj reálne napríklad mailčím v tom jednom svojom platenom balíku. Ja teda dopredu poviem, že ja som akože medzinárodne certifikovaný mailčím konzultant, ale nebudem teraz akože úplne že tlačiť mailčím, ale občas budem dávať tie príklady, pretože ten nástroj poznám najlepšie. Tak naozaj tam máš akože šialene detailnú analytiku toho, čo tí ľudia robia, ako vyzerajú úvodzovka, ako sa správajú, aký je ich profil. Zároveň tam je aj nejaká behaviorálna predikcia, že keď máš napojený akýkoľvek e-mail marketingový nástroj, a teda opäť, ak sa vrátim k MailChimpu, tak tam tých možností je ešte viacej, tak máš šialenú predikciu napríklad nákupného správania odporúčaných produktov, ktoré ti MailChimp vyhodnocuje na základe nejaké analytiky. A tým, že MailChimp patrí keďže medzi najväčšiu platformu na svete vôbec, že tá penetrácia je niekde okolo 70% trhu a druhý najsilnejší hráč má nejaký 8, tak naozaj z toho obrovského kvanta dát, akože naozaj ten MailChimp sa vie učiť a vie generovať nejaké veci. Takže ak sa vrátim na aspekt tej otázky, tak nemusíš zápasiť, máš šialené štatistiky, cenovo vlastne neriešiš, lebo ako naozaj, že máš jedinú vodzovka investíciu, ak nechceš organickým získavaním subscriberov, tak na začiatku máš investíciu na nejakú sponzorovanú kampaň, alebo na nejaký nejakú kampaň, ktorá ti vlastne ako keby pritiahne, to som použiť sofistikovanejší názov, nešlo mi to, ale potom už neriešiš nič, platíš nejaké fíčko za ten nástroj a naozaj už ako keby posieláš, že komunikuješ s ľuďmi, samozrejme otázka je potom, že ako v akej kvalite. Stačí takto? No, ty si povedal, že 84% plus minus, no. Využíva e-mail marketing, ale nie je to trocha pomýlené tým, že to sú, tam sú zaradení aj tí ľudia, ktorí... Aj tí z Pamery? No, taký, že jak, neviem, ja pamätám si to z minulosti, neviem, otec, keď posielal na klientov svojej firmy, on to volal, že urobíme mailing, hej? Že tak proste chceli niečo predať, mali, neviem, nejaký počítač v akcii, tak so zľavou, neviem čo, tak urobili mailing. Áno, áno. A že ale, že nemali súhlasy, aj vtedy sa to neriešilo a tak, že nerátajú sa tam aj takéto tie mailové kampane. Víš čo, aby som úplne úprimný, tak neviem, ako bola metodicky spravená tá štatistika, takže je možné, že áno, že aj týmto spôsobom. Ale je to štatistika z, myslím, že 3 roky dozadu robená, a tým pádom už by mala reflektovať aj nejaké GDPR veci a podobne, ktoré naozaj akože veľmi silno narastli, ale iste tam bude aj nejaká výsledť ľudí, ktorí to používajú týmto spôsobom, čo nie je že úplne správne, ale tak asi tomu nevyhneme. Ale ak by sme to zobrali, že naozaj budeme robiť email marketing, že korektne, tak tie čísla sú samozrejme ešte lepšie a email marketing by naozaj nemal byť o spamovaní nejakými že akciami a ponukami, ale malo by to byť naozaj o vytvorení relevantného vzťahu s tým zákazníkom. A samozrejme, súčasťou potom toho komunikačného mixu môže byť aj nejaká ponuka. Ja mám na to takú nejakú štatistiku, že taký ten pomer, že ak 3/4 obsahu tvorí obsah, ktorý ti reálne buduje vzťah a zhruba 1/4 ti tvorí obsah, ktorý je predajný, tak to funguje veľmi dobre. Ako náhle ten pomer sa plus minus zmení alebo sa preklopí, to znamená, že viacej predávam a potom sem tam akože idem budovať nejaký vzťah, tak to nefunguje, ľudia sa odhlasujú, už to potom nemá ako keby zmysel. No a ty si povedal, že budovanie vzťahu s zákazníkmi, asi každý si vieme predstaviť, že pohode. Prepač. Každý si vieme predstaviť, že robiť e-mailovú kampaň sa dá dobre asi na svojich, neviem, existujúcich zákazníkov, či už je to v B2C, B2B, kde si viem vyžiadať od nich tie súhlasy, som s tými ľuďmi v kontakte a môže to byť nejaká marketingová komunikácia, povedzme v nejakej fáze care, kde už mám akože existujúcich klientov a chcem možno, že aby som sa im pripomínal, môžem ich vzdelávať, môžem im občas ponúknuť niečo, neviem, školenie, pozvať ich na nejakú konferenciu, blablabla. A že
keď som sa ťa pred pár minútami pýtal, že čo sa dá e-mail marketingom... A to si nepamätám, vieš, pred pár minútami, to už je dávno. Že čo sa dá e-mail marketingom dosahovať, tak akože budovať vzťah s existujúcimi zákazníkmi, super. Vieš si predstaviť využitie e-mail marketingu aj v nejakých skorších fázach? To znamená, že ty si nazval, že budovanie vzťahu so zákazníkmi, ale povedzme, že som cyklistická značka Isador Apparel, čo je slovenský výrobca cyklodresov a mám relatívne drahé produkty a mám nejaký newsletter alebo niekde, kde sa môžu ľudia prihlásiť a určite sú tam aj takí, ktorí si ešte nič nekúpili, tak čo v takých fázach vlastne dokážem tým e-mail marketingom dosahovať, že nie je to môj zákazník, akurát sa o moju značku nejakým spôsobom zaujíma. Dáš tam ten obligátny 5-eurový voucher. Nie, joke. Tých možností je strašne veľa. Ako je, možno by som to nefokusoval teda, že na nejaký že úplne konkrétny brand, ale v zásade celý životný cyklus zákazníka je možné podchytiť e-mailovou komunikáciou a to z toho dôvodu, že je to vlastne komunikácia ako každá iná. To znamená, že ona nie je nejako špecificky nastavená len na predaj alebo len na nejaký care. Opäť nejaká štatistika od Oberla hovorí, že takisto zhruba 8 z 10 marketerov využívajú e-mail marketing na získanie prvého zákazníka. Ale samozrejme, vždy to robíš iným spôsobom. Že keď si luxusná značka hodiniek, odporúčam napríklad sledovať newsletter Lange & Söhne značky, čo je taká švajčiarska luxusná značka hodiniek, alebo Hermès ako fashion brand, alebo akákoľvek naozaj takáto, že luxusnejšia značka, tak oni sa o tebe naozaj že starajú v tom celom cykle. Že ty sa prihlásiš, alebo si niekde spravíš možno nejaký základný buy, alebo tam sa len prihlásiš, že chceš sledovať tú informáciu. A celá tá onboardingová sekvencia, čo je jedna z prvých vecí, ktorú vždy realizujeme s klientmi, že naozaj nastaviť si nejakú onboardingovú sekvenciu, ktorá je personalizovaná, segmentovaná, ktorá vychádza z nejaké predikcie, preferencií toho daného človeka, nákupného správania, whatever, tak už toto je vlastne že ten prvý krok, ktorým ťa akože trošku môžeme aj motivovať k tej konverzii. A teraz ja by som to možno chcel dať na takú správnu mieru, že na jednej strane cieľom akéhokoľvek marketingu alebo akékoľvek komunikácie by nemal byť len predaj, ale samozrejme je súčasťou aj ten predaj. Takže keď sa budeme možno rozprávať o tom, že čo reálne je potom ako keby že úspešný e-mailový marketing, tak je to vo finále akože nejaký konverzný pomer alebo nejaký konverzný rate, ale celá tá fáza životného cyklu od človeka, ktorý sa možno iba rozhoduje, ktorý sa oťukáva, ktorý ťa chce spoznať, po zákazníka, ktorý je opakovaný, alebo zákazníka, ktorý nakúpil raz a potrebuješ ho reaktivovať, alebo zákazníka, ktorý keď idem teraz naozaj do e-commerce, má nedokončený nákup v košíku, tak toto všetko vieš vlastne pokryť a vieš sa starať dokonca retencia zákazníka takisto v mnohých spoločnostiach realizovaná práve cez nejakú nazvime to, že inteligentnejšiu formu e-mailového marketingu, že opäť nie je to akože jeden e-mail, ktorý ti príde, že Jano, tak teda neodchádzaj od nás, ale že je to naozaj nejaká sofistikovanejšia sekvencia, ktorá napríklad hovorí, že retenčný zákazník alebo aj abandoned cart, teda ten nedokončený nákup, potrebuje zhruba 3 až 5 nejakých podnetov na to, aby vlastne sa znova ten cyklus vrátil a nabehol, ak sa bavíme o e-mailovom marketingu. Môže byť takto tá odpoveď. A ty, že vieš si to predstaviť využitie e-mail marketingu aj v nejakých úplne skorých fázach, keď povedzme spomenul si nejaké luxusné značky a že keď luxusná značka povedzme, že som človek, ktorý by teda nie som, ale povedzme, ano. Že som ktorý ide po luxusných modných značkách alebo neviem, luxusných hodinkách ale tú značku nepoznám, že aj v takej situácii si vieš predstaviť využiť e-mail marketingu? Určite áno. Ja dokonca poviem aj konkrétny príklad, nebudem menovať toho klienta, ale riešime takto nastavenie komunikácie značky veľmi luxusného bývania. Nejaký taký akože malý, ale veľmi, veľmi luxusný developerský projekt, ktorého celá vlastne komunikačná tonalita je nastavená, že nekričíme, sme naozaj ako keby taký ten sofistikovaný hráč na trhu, ktorý ponúka niečo, čo nikto iný ti nevie ponúknuť. A poviem pravdu, že keď som prvýkrát prišiel s myšlienkou, že nasaďme e-mailový marketing, tak ako prvá reakcia bola, že preboha nie, veď to je presne ako, že to budeme pôsobiť lacno. A teraz sme to práve vyhodnocovali, v tej úplne úvodnej fáze bežíme aktuálne asi týždeň a samotný klient hovoril, že prekvapený z toho, koľko ľudí vlastne prichádza, prihlasuje sa a ako je nastavená práve tá onboardingová sekvencia, ktorá má zaujať. A teda, že ako na to, tak ako naozaj, že ja neviem, To získanie takéhoto vodzoka klienta alebo nejakého fanúšika alebo nejakého záujemcu o danú tému
sa deje trošku iným spôsobom. Potrebuješ ho zaujať niekde inde, môže to byť naozaj zaujímavé video v rámci nejakého, zjednoduším to teraz, blogového príspevku, možno zaujímavý nejaký social media post, môže to byť naozaj že čokoľvek. A tomu človeku zároveň povie, že OK, tak ak ťa táto téma zaujíma, tak poď nasledovať a my ti pošleme nejakú doplnkovú informáciu, možno ti pošleme rozšírenú verziu predstavenia, ja neviem, nejakých hodiniek, ktoré ťa zaujímajú, alebo toho, ako si vybrať nejaké hodinky, keď sa bavíme o tomto, alebo ak sa bavíme o tej Isador, tak ja neviem, to môžu byť informácie o tom, ako sa v úvodzovkách stať cyklistom, keď začínaš, whatever. A môže tomu človeku povedať, že OK, tak toto máš nejaký jeden príspevok, ktorým ťa budeme edukovať na nejaké social media, ale pozri si celých 10 videí, ktoré ti budeme prinášať postupne v rámci e-mailového marketingu, v rámci e-mailu. Pohodlne nemusíš sa báť toho, že teraz ti niektorý ten príspevok akože utečie, lebo ho nemáš zapnutú notifikáciu napríklad na YouTube a tak ďalej. Takže je už potom skôr otázkou stratégie, čo ponúknem tomu človeku, akú hodnotu mu ponúknem, aby on si povedal, že OK, chcem a potrebujem. To je napríklad úplne základný kľúč vlastne celého marketingu, že my sa rozhodujeme robiť akékoľvek konverzné rozhodnutia, teraz nemám na mysle nákupné rozhodnutie, ale presne pod konverziou mám na mysle to, že budem odoberať nejaký newsletter iba vtedy, ak mám splnené dve základné podmienky, že chcem to mať, alebo chcem to vidieť, chcem to čítať a zároveň dáva mi to zmysel. Čiže tam nejaká emócia, nejaká racionalita. A ak toto dokážem spojiť, tak tí ľudia veľmi ľahko sa napríklad na ten odber newsletteru prihlásia a znova, aby som bol konkrétny, tak jedna z najjednoduchších ciest je napríklad to, že spravíš si lead generation nejakú kampaň na Facebooku, na Instagrame, kde už máš predvyplnené vlastne kontaktné údaje toho daného človeka, on si to pozrie, iba ti potvrdí, že jasné, chcem sa dozvedieť viac. Takto sme robili napríklad náborové kampane, robili sme kampane pre launch klienta, ktorý šiel Čína, Austrália a podobne, no, konzultačná spoločnosť. A funguje to, že veľmi dobre. Len treba mať ako keby tú informáciu pre toho človeka, že tak kvôli tomuto sa mi oplatí byť ďalej v kontakte. Jasné. Bavili sme sa o firmách, ktoré, že veľa firiem už dnes email marketing robí a že zažíva to nejakú renesanciu alebo áno. Niečo také. To je dobré slovo, áno. Dobre? Super. Môžem to používať potom? Jasné. Na škole nejaké? Budem hrdý. Môžem, že, dobre. Ale vidíme obaja asi tie časté chyby, čo tie firmy robia. Ty si spomínal využitie e-mail marketingu ako letáku. Ja to áno, poznám. Tak by to nemalo byť, ale deje sa to. Tak. Ale ja neviem, či úplne s tým súhlasím, kvôli tomu, že ja si myslím, že by to tak nemalo byť plošne. Ale ja keď som videl, aký posiela vlastne leták cez e-mail Lidl a iné supermarkety, tak som videl, že má kilometer, že a na druhej strane, ale potom som si povedal, že ale zase kopec ľudí poznám, ktorí si ten leták aj tak listujú v tej ano. Tlačenej podobe, čiže som si povedal, že asi to není úplne tak, že by to bolo nezmyselné, podľa mňa je hlúpe, keď tá firma robí vlastne iba to, že iba vlastne stále akože nejaký produktový obsah. Robí to veľa e-shopov, robia to možno, že aj supermarkety, možno nejaké hobby markety a vlastne nevyužívajú žiadne nejaké segmentácie, to znamená, že ako keď prišla značka Tesco z ich Tesco Club Card a človek, ktorý nakupoval plienky, tak mu chodili domov kuponiky na plienky a potom ešte six-pack kozla a tak, že to bolo personalizované, až sa človek niekedy hambil, že, ano, že tam, aké má kombinácie. Som tam v databáze. Vedený ako. Hej, ako milovník piva alebo tak, čiže ale bolo to personalizované, hej, ale tak proste väčšinou, čo som ja videl, tak taký to nebýva ani nevidno, že by človek bol v nejakom segmente. Čiže to považujem ja za chybu, keď to niekto nerobí. A máš ty nejaké ďalšie príklady? No, ten leták je presne dobrý príklad toho, čo si povedal, že ak je to naozaj leták, to znamená, že ide mi unblock na celú audience, na celú databázu rovnaký obsah, tak toto ja považujem za leták, že to je takéto schránkovanie, že je mi jedno, kto sa za tú schránku poštovou skrýva, ja mu tam proste hodím ten istý obsah. Takže to určite nie. A ty by si čo urobil? By sa spýtal ľudí, že či chcú napríklad, leták? To je inak, akože jedna z možností je presne, že nechajme zákazníka rozhodnúť ako keby o tej svojej preferencii, že nič lepšie nedokážeme spraviť. Dá sa to nahradiť potom samozrejme nejakou predikciou, ale v zásade, keď poviem tomu človeku, že OK, tak buď s nami v kontakte a povedz nám, čo ťa zaujíma. A je to naozaj, že zaujímajú ťa kľudne, že letáky, kupóny, zľavy, je to úplne legitímne, je to v poriadku a tým pádom ti budeme posielať tento typ obsahu. Chceš možno
Teraz si vymyslím, keď sa máme o potravinových reťazcoch, tak chceš, ja neviem, dostávať zaujímavé recepty. Aj, že je to úplne OK, chceš to nakombinovať, mať letáky a recepty, je to takisto OK. A potom napríklad tá automatizovaná segmentácia, ktorá by sa mala vedieť učiť z toho nákupného správania daného človeka, alebo z toho klikacieho správania, keď to zjednoduším, tak mala byť potom schopná ti nakombinovať, že OK, tak vidím, že Oliver chce letáky a zároveň ho zaujímajú recepty, tak, ale zaujímavé ho recepty, že on si klikol, že máš 4 recepty a jeden z toho je mediteránsky a bude opakovane klikať na tento typ receptov, tak fajn. Časom mi začnú chodiť letáky primárne alebo vo väčšej miere na ten typ potravín, ktoré môžem využiť v tejto kuchyni, alebo som vegetarián, tak mi nebude chodiť potom ponúka na bravčové kare, lebo neviem, či niečo také existuje, ja som v tom veľmi nevýznam v jedle, teda v mese, ale asi. Čiže že o tom to je vlastne tá personalizovaná segmentácia, že to je ten správny pojem. No a tie ďalšie chyby... Tie je strašne, strašne veľa. Napríklad, ja mám takú skúsenosť, že ja milujem jednu parfumériu, ja som obeťou ich všetkých možných ponúk, ale neviem sa dopracovať k tomu, aby mi začali posielať newsletter, ktorý bude orientovaný na pánske produkty. Tým, že ja aktuálne som single, nemám ani deti, tak naozaj nepotrebujem mať akože líčenie a ani akože detskú kozmetiku. A trikrát som požiadal o tú zmenu a mne stále chodia proste že ženské produkty. Že ja neviem, aké sú nové pánske vône, ale proste viem ti povedať všetky rúža, ktoré sú momentálne trendy. A toto je ako keby tá ďalšia chyba, že nedáš možnosť tomu človeku v čase a v priebehu si meniť, možno, že aj manuálne. Mm-hmm. A zlá frekvencia, to znamená, že veľmi nízka frekvencia. Je veľmi zaujímavé, že to je častá otázka, že ako často posiadí maily, tak opäť samotní zákazníci hovoria, polovica zákazníkov hovorí, že ak značka robí dobrý e-mailový marketing, robí dobré newslettery, veľmi to zjednoduším teraz, tak by chceli mať takýto e-mail od tej značky minimálne raz do týždňa. To je naozaj, že 50% ľudí chce mať 4-krát do mesiaca takýto newsletter. Inými slovami, ak chceš mať akože safe zónu, tak pošleš 2-krát do mesiaca a vieš, že si úplne OK. Sú klienti, ktorí mi hovoria, že tak no, že možno raz za kvartál to pošleme. Takže to je chyba. Chyba je to, že ten e-mail je strašne dlhý, že obsahuje hrozne veľa technických chýb, obrázky, ktoré majú zlé pomenovanie, ktoré majú zlé rozlíšenie, a linky, ktoré sa prelinkujú priamo cez proste nesprávne formátovanie, ako kebyže linku. Mal som takto príklad klienta, a je to európsky, naozaj že veľmi silný hráč v rámci e-commerce, ktorý mi hovoril, prišiel za mnou s tým, že Oliver, že na všetkých sociálnych sieťach máme obrovské konverzie. Mám tam veľmi vysoký engagement, ale že na e-mailovom marketingu, že máme, že 1% open rate, alebo že 0% open rate, že čo je zle. A teraz poslal mi vlastne screenshoty tých e-mailov aj celú tú stratégiu, že to máte dobre správané, že to naozaj vyzerá zaujímavé. A že no a to bola česká firma, že ja neviem, čo sa deje. Tak sme potom normálne, že pozreli kód toho e-mailu a tam bol, že toľko chýb, že vlastne takmer každá tá zásielka bola vyhodnotená ako spam, ani sa nedostalo vlastne k tým ľuďom. A ako náhle sa upravili tie kódové chyby, tak oni zrazu mali, že ja neviem, 15%, 20% open rate, akože že na druhý deň potom, ako to odišlo. Takže niekedy sú chyby technické, niekedy obsahové, niekedy je zlá frekvencia, niekedy je zlé to, že posielame e-maily ľuďom, ktorí o ne nepožiadali. Tým pádom oni sú, akože, že jednak porušujeme zákon, ale ničíme reputáciu ako keby značky a dalo by sa pokračovať ďalej. Môžeme kľudne, môžeme menovať ďalej, ak chceš. No, ja takú, one hour later. Takú, čo často vydávam, je, že ja považujem ten vlastne e-mail marketing za jeden z mála, ak nie jediný marketingový komunikačný kanál, ktorý považujem za osobný, lebo vlastne akože viem, komu ho doručujem a keď je všetko v poriadku a mám aj nejaké údaje, ako napríklad meno a priezvisko, tak dokážem naozaj toho človeka osloviť, mať tam správny rod, neviem ano. Písať všetko akože v mužskom rode napríklad a podobne. A že to málo kedy vidím, že to firmy využívajú, že vlastne tú správu nejakým spôsobom personalizujú. Áno. Čiže to považujem za častú chybu tiež. Je to častá chyba a tu zároveň musím povedať, že z tej praxe, že častokrát je to otázka aj nejakých kapacít tých ľudí, lebo nie všetko sa dá, alebo takto, že keď chceš mať dobrú personalizáciu, tak nie všetko vie za teba spraviť ten nástroj a časť tých vecí musíš robiť ty. Ako naozaj, že minimálne rozmýšľať nad tým, alebo nastavať tie pravidlá. Ty vieš veľmi dobre pracovať s dynamickým obsahom, však to robia buď také tie veľké riešenia typu Exponea, ale vieš to spraviť naozaj v MailChimpe, kde si zadaš nejaké premenné a zadefinuje, že ak sú splnené 3-4 kategórie, tak vtedy zobrazím tomuto konkrétnemu človeku takýto obsah a podobne. Ale na to reálne potrebuješ nejakú kapacitu. A tie veľké značky, alebo povedzme, že veľké e-commerce platformy majú naozaj niekedy zamestnaných, ja poznám veľkú
e-commerceovú značku, ktorá má zamestnaných 50 ľudí, ktorí nerobia nič iné, ale naozaj akože, že pripravujú vzorce, ako vlastne segmentovať a personalizovať, alebo tá personalizovanie segmentovať, alebo personalizácia nie je iba o tom, že ťa oslovím krstným menom a že naozaj rozumiem tvojim potrebám. A toto žiaľ niekedy tie malé značky nevedia spraviť. Alebo to robia potom akože na kolene a nevedia využiť ani tú mieru toho technologického riešenia, ktorým ponúka tá platforma. Mm-hmm. Ešte jedna vec k tým chybám, ale kde ja nemám v tom úplne jasno, že či sa to oplatí alebo neoplatí, a to je testovanie viacerých verzií. Mm-hmm. A keď vidím nejaké testovanie, že niekto sa o to pokúša, tak väčšinou to robí len, lebo počul, ano. Že sa to má robiť. A teda otestujeme iný predmet alebo iný čas odoslania a tak. A aký máš ty na to názor? Testovať, či radšej sa vyhrať s tou personalizáciou a segmentáciou? Je by som mal, že obidve. Že testovať a zároveň sa vyhrať. A problematika testovania je tá, že presne ako si povedal, že ľudia akože počuli na nejaké prednáške, že treba testovať, tak teraz akože testujú. Len aj testovanie je nejaký proces, že ty potrebuješ dopredu si povedať, že cieľa neviem, čo idem testovať, nastavím si nejaké hypotézy a potom overujem, či naozaj tie hypotézy platia. Čiže nie je to o tom, že poviem si, že tak dám random dva rôzne predmety, lebo a tým pádom som si akože odfajkol, že mám AB testovanie spravené. A to je naozaj o tom, že OK, dobre, tak čo potrebujem dosiahnuť, aký mám nejaký predpoklad, akú mám nejakú hypotézu, ako nastavím, častokrát to môžu byť dve úplne odlišné e-maily a s úplne inou segmentáciou, nastavením, cieľom, konverzným modelom a tak ďalej. A potom to idem vyhodnocovať a v tejto dáva zmysel, ale musím napríklad vedieť, že na aké cieľové publikum to testujem, prečo som sa rozhodol testovať. Čiže to testovanie je tiež relatívna veda. Preto napríklad hovorím aj klientom, sorry, že trošku odbočím, ale vlastne vrátim sa k tomu. Niekedy sa ma klienti pýtajú, že keď nevieme to spraviť sami celé, že napríklad MailChimp, ale iné nástroje sú veľmi intuitívne na začiatku, že máš ten pocit, mal som takto jednu klientku, ktorá mi hovorí, že ja som to nejako vyklikala. A to je presne tá pointa, že nejako vyklikať to vieš, aj niečo odoslať vieš, že to úplne OK. Ale keď chceš naozaj dosiahnuť, že relevantné výsledky a robí to dobre, tu mám disclaimer, že neprihlasuj sa na môj newsletter, lebo ja nerobím nič dobré, lebo nestíham, takže on ani nechodí a keď chodí, tak je úplne že zlý, katastrofálny. Ale že pre klientov teda, tak tie výsledky potom vieš reálne dosahovať, ale už to nie je o tom, že nejako si to vyklikám, ale už je to naozaj o tom, že rozumiem do detailov, ako keby, že čo viem vytiahnuť z toho nástroja, aj z tej stratégie, aj z tých kontaktov, ktoré mám, aj z tých dát, ktoré mám z e-shopu. A potom vlastne máš akože naozaj výsledok, ktorý dáva tú návratnosť, o ktorej sme hovorili, ale to už nie je o tom, že to nejako vyklikám. Že to nejaké vyklikanie môže byť naozaj ten občasný newsletter k Vianociam, že díky moc za celý rok, no tak to si vieš vyklikať. Ak vás láka pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciózne slovenské a európske značky, choďte na bastadigital.com/práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. Ešte k tomu testovaniu. Nie je tam limitom väčšiny tých firiem, ktoré posielajú nejaké email marketingové kampane, že majú vlastne nemajú dostatočne veľké publikum na to, aby záver toho bol vlastne nejaký good štatistický point. Významný. Mm-hmm. Áno. Hej. Už som zažil takéto, že máme naozaj akože doslova do písmena, že máme 350 ľudí v databáze. Bola to taká menšia neziskovka. A takže či ideme testovať, ja hovorím, že akože môžeme testovať, samozrejme môže ti to dať nejaký výsledok, ale to je tak štatisticky nerelevantná informácia, že potom skôr by som napríklad odporúčal ten môj typ do praxe, že keď máš naozaj že malé publikum a pod malým rozumiem všetko, čo je pod 10 000 kontaktov, lebo väčšinou na to by som mohol testovať, tak si proste to otestujem na nejaké vzorke 20%, tým pádom máš aspoň 1000, čiže to už začína byť ako nejaká aspoň trochu štatistická relevantnosť. Ale keď mám naozaj že malé publikum, tak môžem testovať, ale potom skôr kvalitatívne, že vytiahnem si, ja neviem, že 50, 100 z nejakého dôvodu zaujímavých kontaktov, napríklad ľudí, ktorí majú najvyšší open rate, alebo click rate, alebo sú to najbonitnejší klienti, na nich budem niečo testovať a potom naozaj manuálne si ako keby skontrolujem, ale nemôžem tie údaje potom akože plošne paušalizovať a povedať, že sú validné ako keby nejaký záver, ale môže mi to dať nejaké indície, že ako tí ľudia, ako majú preferenciu. Ja som počul o email marketingu veľa mýtov a chcel som vedieť tvoj názor. Veľa výskumov som videl, ktoré hovorili o nejakom ideálnom dni v týždni a hodine dňa, keď sa oplatí odosielať e-maily. Dokonca jeden článok bol taký, že to ešte rozdelil po regiónoch, že to je iné v Európe a v Amerike a po krajinách sa mi zdal po nejaké, že stredná Európa má iné čísla ako Latinská Amerika. Tak je to pravda, alebo je to blbosť?
Môžem dať takú diplomatickú odpoveď, že it depends, že strašne to závisí. Akože existujú nejaké preferenčné alebo takže preferované časy, kedy napríklad, že aj voľakedy, že to fungovalo lepšie. Ale ja vždy každému klientovi hovorím, že dôležitý je čas ich konkrétnej cieľovej skupiny, lebo keď máš segment mamička s dieťaťom, tak časy, kedy je ona na e-mailoch, sú iné, ako keď máš človeka, ktorý je v zamestnaní, iné ako človeka, ktorý je freelancer, iné a tak ďalej a tak ďalej. Takže voľakedy napríklad sa považovala na Slovensku za takú golden hour, bola nedeľa o 8. To si pamätám, že... Večer? Áno, večer. A to bol taký ten čas, kedy naozaj ti chodili, že newsletter od všetkých spoločností. Viem, že WebSupport väčšinou bol prvý, ktorý mi pristal v schránke. Presne to bolo, ale neviem, či potom nezačali chodiť o 19. A to naozaj bavíme sa, že pár rokov dozadu. A nevýhodou všetkých týchto golden hour, teda tých ako zlatých časov, je to, že keď ich potom začne využívať každý, tak ti zrazu si akože smršti e-mailových správ. Takže za mňa je odpoveď vždy klientovi, že otestujme si. A to je presne napríklad, že to môže byť cieľné testovanie, že povieme si, že okay, tak budeme skúšať rôzne časy, vyhodnotíme to, vyhodnotíme open rate, vyhodnotíme nejakú konverziu, vyhodnotíme čokoľvek. A potom si povieme, že pre toto naše cieľové publikum je najvhodnejší čas tento a tento. Ja by som sa obával toho, že či nebude mať na tie veci ako open rate vplyv aj niečo iné. Jasné, vlastne... jasné, určite áno. A opäť tu sú potom tie hypotézy a tie predpoklady, ktoré tam máš. Jasné, čo ma hneď vedie k ďalšiemu mýtu, že či existuje nejaký ideálny predmet, že čo tam má byť. Lebo ja poviem ti takto, že ja sa v tom vyžívam, aký by som nebol to, čo som teraz v práci, tak by som chcel byť e-mail marketer. Hrozne ma to tak baví. Tak založme niečo. Hrozne ma to baví. Ja si fičím teraz na našom firemnom newsletteri, lebo som z nejakého dôvodu mi to pristalo a odkedy som to začal riešiť, tak to začnem, ma... Začnem odoberať rýchlo, hej. Robím pod tlakom teraz, že viem, že tu budeš čítať ty, tak... Vieš čo, keď vidíš môj newsletter, tak budeš úplne spokojný, vieš to. Ale ja som v tomto taký pankáč, že ja som skúšal, ja som dokázal zvýšiť open rate toho newslettera skokovo z mesiaca na mesiac o neviem, či 15% bodov a je to vlastne... Z 0 na 15? Išlo, nie, z 0 na 15, ale z 35 na 50. Okay. A je to B2B newsletter. A ako sa ti to podarilo? Case study? Case study, že som začal fakt, že namiesto hodiny prípravy, čo sa tomu venoval predtým, tomu venovať 4-5 hodín tomu kontentu a vždycky som si hrozne dlho vymýšľal ten subject. No ale potom som zistil, že vlastne ja tam, že akúkoľvek tam dám vec, čo mi prípada, že tak toto už akože nemôže fakt mať, že 50%. Že naposledy som dal subject, že ten, taký ten trojuholník výstražný s vykričníkom, že tento e-mail obsahuje aj komerčnú ponuku. Ja som si povedal, že ja sa s tým hrám, lebo chcem zistiť, že kde sú hranice toho, že... Keď ťa zablokuje Google a povie si, že... Nie, že Google, ale že tí ľudia proste, že si povedia, že tak toto, že skokovo klesne tá open rate. Ale zatiaľ sa tu darí stále držať okolo 48 až 53%. Takže clickbaiter, hej? Možno, ale že som všeličo som skúšal, aj že bolo tam, že darček pre vás, niečo, blabla. Až po takéto obscurity, že tento e-mail obsahuje komerčnú ponuku a fakt, že funguje, otvárajú to ľudia. Ale teda existuje nejaký ideálny, že tieto tri pravidla, keď spravíte, tak budete mať super open rate, že dáte tam emoji napríklad. No, existuje niekoľko odporúčaných pravidel, ktoré ale nie sú samospasiteľné, že tak ako v ničom, že nič v marketingu nie je samospasiteľné asi. A podľa mňa je ako zaujímavé to, čo si povedal, lebo vlastne jedna z tých najdôležitejších vecí v rámci predmetu je naozaj, že vyčinievať z radu. Že ty naozaj, toto je možno áno, niečo, kde potrebuješ prebiť iné e-maily, ktoré ti chodia od kolegov, od kohokoľvek. Takže čokoľvek z tohto. Otázkou je, že či ale napríklad teraz ja by som možno ťa challengeoval, keby si bol môj klient a povedal by si, že dobre, tak spravil som takýto trojuholník a mal som vyšší open rate, tak moja otázka by hneď bola, že OK, je open rate to, čo potrebuješ a aký mal potom dosah napríklad na nejakú reputáciu, že nejaký reputation rate, aký mal dosah alebo vplyv na konverziu a na nejakú dlhodobú udržateľnosť. Lebo to, že mi vystrelili vlastne niekde niečo, tak ono je to, že nice to have a pekne sa to aj ako keby, že komunikuje vedeniu, to častokrát sú požiadavky klientov, že potrebujem ukázať, vieš, šéfom, že teda sme to akože stali vyššie. Ale pre mňa tá otázka znie, že dobre, a aký to má potom reálny dopad? A keď ty vidíš, že to má dobrý dopad, že to ľudia si v tom fičia, alebo to koreluje s tým, že si pankáš, alebo to koreluje proste s nejakými ďalšími vecami, tak je to úplne super. No aby som teda odpovedal na tú otázku, tak napríklad tie typy odporúčania sú, že predmety, ktoré obsahujú otázku v sebe, tak majú z pravidla vyšší open rate ako
ako tie, ktoré sú konštatujúce niečo, lebo otázka väčšinou evokuje zvedavosť, ale znova musí to byť dobrá otázka, lebo potom si niekto povie, že dobre, tak počul som, že otázka, tak tam buchnem ako keby akúkoľvek otázku a no to nefunguje. A druhé pravidlo je to, že komunikovať problém a nie ako keby, že technickú informáciu. Dám konkrétny príklad. Predstav si, že si neziskovka, ty vieš, že potrebuješ získavať každý rok darcov 2% a teraz ti príde e-mail, že tipy na kvalitnú web, alebo že tipy na zaujímavú web stránku pre neziskové organizácie. Tak takýto e-mail si povie, že to je nejaká komerčná ponuka, dám to automaticky preč. Ale keby ti prišiel e-mail, že viete o tom, že zlý dizajn tvojho webu ťa stojí ako keby, že 20% darcov 2%, toto bol dlhý samozrejme, ale že obsah, tak v tom momente, keď že je to pre teba ako keby, že relevantná téma, tak alebo že prichádzate kvôli webu o polovicu darcov 2%, je to už krátky predmet, tak určite to bude mať násobne vyšší open rate, pretože je to niečo, s čím naozaj žije tá firma, je to orientácia na problém a na riešenie, ktoré identifikujúce s tou danou firmou, s ktorým sa nám identifikovať. Tretie napríklad také pravidlo je to, že nemal by si hovoriť odpoveď na otázku priamo v tom predmete. Že predstav si, že ti príde z bookingu informácia, že ja neviem, hotel XY je najlepším hotelom v danej krajine pre rodiny s deťmi, tak si nemusíš ani otvárať ten e-mail, lebo už si ako dostal názov toho hotela, tak si ho rovno ideš ako keby rezervovať. Čo v končnom dôsledku má pozitívnu akože konverznú nejakú účinnosť, ale nemáš ten vysoký open rate. Ale keby si tam dal presne, že poznáte, ktorý, alebo že viete, ktorý hotel pre deti je najlepší na Slovensku, dočítate sa vnútri, tak ak si správne zasegmentovaný, lebo to je ďalšia vec, že ak by si mi poslal takýto e-mail a ja nemám dieťa, tak no ani neotvorím, lebo je mi to jedno, ale ak mi to akože pošleš, keď mám deti, tak to bude fungovať. Takže toto jasné použitie krstného mena funguje, použitie emotikonov v raj funguje, ale zase it depends, potrebuješ používať web safe emotikony, ktoré sa správne zobrazujú, nie sú rizikové a tak ďalej. A s tým použitím krstného mena alebo prvého mena, tak je to super niekedy, ale je to blbé, keď to robíš stále. Áno, a hlavne, keď to dávaš potom ešte do takého kontextu, ktorý, napríklad ja mám úplne, že konkrétnu radu pre klientov, ale aj pre koľkoľvek, kto tvorí obsah, že netvorte obsah tak, že ho píšete, ale že normálne si ho nahrajete na diktafón alebo na mobil, ako keby ste ho rozprávali. Pretože náš mozog, teraz by nakúkol hovoriť ako teda človek, ktorý akože študoval nejakú psychológiu, že náš mozog vlastne úplne inak funguje, keď sa snažíš písať, ako keď rozprávaš. My naozaj zapájame častokrát ten pozostatok zo školy, že je teraz sloh a teraz ty sa musíš akože snažiť jadro, úvod, neviem, či úvod, jadro, zada a tak ďalej. Je oveľa lepšie si vlastne ako keby narozprávať to, čo chceš povedať a potom to iba prepísať a možno, že jemne upraviť, aby to aj nejako vizuálne vyzeralo. A vtedy používaš úplne iné slova, úplne inú dynamiku a je to oveľa prirodzenejšie. Súhlasím. Podľa mňa je ďalším mýtom, keď ľudia sú smutní z toho, keď sa niekto odhlasí z newslettera. Mm-hmm. Ja na najbližší newsletter chcem dať možnosť odhlásiť sa úplne ako prvú, lebo som si povedal, že to môže zvýšiť open rate. Áno, tak to určite zvýšenie open rate, to je tajná finta. Keď chceš štatisticky deklarovať zvýšenie open rate, tak proste vymaš polku databázy, ktorá si neotvára tvoj e-mail, ja budeš mať zrazu 80% open rate. Ale určite áno, ja dokonca odporúčam robiť raz do pol roka, tak, alebo aspoň raz do roka, a takzvané čistiace kampane, že tá kampaň je naozaj určená najmä pre ľudí, ktorí ťa neotvárajú, ale kľudne to môže byť akože unblock na celú audience. S tým, že ak náhodou sa zmenili tvoje preferencie, whatever, tak kľudne sa odhlás, ale že veľký button, že poď sa odhlásiť. A s tým mám takú technickú otázku, čo mi povedala jedna naša klientka, ktorá povedala, že open rate je blbá metrika, lebo keď vlastne niekto chce vymazať ten e-mail, tak niektorí ľudia to robia tak, že otvoria a vymažú. Otvoria a vymažú. Že to nevymažú tak, ano, že by to označili v Gmaili a tak. Čo je len tak, zaujíma tvoj názor, lebo ja som mal chrobáka v hlave chvíľku, keď mi to povedal, že nie je to pravda náhodou. No, ono podľa mňa open rate je akože preceňovaná štatistika, aj keď je to prvá vec, na ktorú sa, mňa to nejak fascinuje, toto vieš. Ale každý túl to ako reportuje ako tú hlavnú, nie? Open rate, click rate. Áno, lebo vedie, že vlastne my ľudia sa na to, že my sme akože posadnutí veľkosťou, hej, že akéhokoľvek nejakého údaju. A to máš presne to isté, ako keď máš, ja neviem, nejaké lajky, hej, že na sociálnych sieťach, tak otázka vie, že vlastne čo ti to vypovedá, že môžeš dať úplne že šialený obsah, budeš akože kontroverzný, budeš to sa nejaké slovo, prepáč, skoro som bol vulgárny. Veď nejaký politik, ktorý proste hrotí akože veci, tak akože on má veľa lajkov, otázkov je, akože aká jeho reputácia, čo to reálne akože prináša. Vidíme pána Igora, ktorý má síce ako šialené dosahy, hej, a šialené engagementy,
tá interakcie a zároveň je najnedôveryhodnejším politikom akože asi v histórii celého Slovenska. Takže ako, aj to môže byť korelácia. Takže open rate nie je podľa mňa relevantná, akože je zaujímavá štatistika, ale oveľa dôležitejšie pre teba reálna konverzia a tá dlhodobosť toho celého. Čiže že a ono sa to ťažšie vyhodnocuje, takže preto ľudia potom idú prvoplánovo že na open rate a je to vlastne jedno. Mali sme takto jednu kampaň, iba aby som bol úplne že konkrétny. A oslovil ma klient s tým, že potrebuje zvýšiť predaj nejakých vecí a že predtým to robila nejaká agentúra, mali relatívne vysoké open ratey. Moja kampaň, ktorú sme spravili hneď prvú, tak mala asi že o tretinu nižší open rate, ale dvojnásobný konverzný, že reálne akože počet produktov a objem sa zdvojnásobil. Mm-hmm. A bolo to presne preto, lebo my sme vlastne zacielili tým predmetom na tých ľudí, pre ktorých to bolo relevantné, tým, že tam ešte nebola dobre nastavená segmentácia. Čiže vo finále by sme si mohli povedať, že dobre, tak máme horší open rate, ale zarobili sme dvakrát viac peňazí ako predtým z tých pekných lajkov v odzovkách. Jasné. A ty si mi ešte pred nahrávaním hovoril, písal... A toto niečo som v noci robil, hej to... Nie. Že alebo poviem to inak, mýtom býva podľa mňa, že si povedia ľudia, že na čo budeme robiť email marketing, veď to všetko skončí v Gmaili, v chlieviku promotion. A už si nepamätám presne ten kontext, že či si ty hovoril, že máš nejaké hacky, ako sa mu vyhnúť, alebo že prečo to nie je zlé, že tam skončí ten email. Lebo ja mám to z toho tiež taký trocha akože obavu, že keď to skončí v promotion, že tak to neuvidia tí ľudia, lebo to tam to je zahádzané všetkými možnými ďalšími. Tak čo si myslíš ty vlastne o tomto chlieviku promotion v Gmaili? Treba sa toho báť, alebo je to blbosť? Netreba sa toho báť a tak to, je to dokonca dobré a poviem aj to, že, lebo toto je ináč jedna z častých otázok takisto klientov a niektorí klienti sú úplne napríklad nahnevaní na MailChimp, lebo MailChimp vlastne spravil to svojho času, že sa dohodol s Gmailom, teda s Googlem. A naozaj sa dohodli, že proste tie e-maily budú končiť ako keby v tom promotion tabe. A je to to najlepšie, čo môže byť. Akože oni naozaj, tým, že to je najväčšia platforma na svete, tak akože nerobia veci len tak. A zistilo sa, teda zistili, že e-maily, ktoré sú reklamné správy, alebo však v končnom osledku e-mail marketing je reklamná informácia, to nie je akože pozvánka na očkovanie od tvojho lekára, tak ľudia, ktorí vidia reklamnú informáciu v reklamnom priečinku, majú paradoxne oveľa väčšiu tendenciu ten e-mail otvoriť a prečítať si, lebo ho považujú za korektne doručený. Že naozaj v tom je práve tá miera tej akože dôveryhodnosti tej značky, že ja ťa nebudem spamovať. Ja reálne akože otvorene hovorím, že toto je reklamná informácia, preto ju nájdeš v reklamnom priečinku. That's it. A zároveň, okrem toho, že mali vyššiu mieru otvorenosti, tak mali oveľa nižšiu mieru unsubscribe-u a ak sa aj niekto unsubscribe-ol, tak ťa neoznačil ako spam, čo je úplne že to najkľúčovejšie, lebo ono vôbec nevadí, keď sa ľudia odhlásia, to je práve že dobré, lebo si čistíš naozaj databázu a to je tak ako vo vzťahu, že ja predsa nechcem chodiť s niekým, kto ma nechce. Hej? Že a to vyhýbanie sa unsubscribe-uje akože toto, že na silu, akože, že držím niekoho. A problémom unsubscribe-ov je, že keď naozaj nie som spokojný s obsahom, tak sa unsubscribe-nem a dám tam ako dôvod, že spam, alebo to rovno presuniem do spamu. A práve tá akože invazívnosť niektorých poskytovateľov, že reklamné informácie ti končia v doručené pošte, majú potom ľudia tendenciu vyriešiť tak, že ťa rovno akože drbnem do spamu, lebo si poviem, že okay, že ma spamuješ. Ale keď je to v promotion, tak ja legitímne viem, že to je reklama a keď sa mi náhodou tá reklama prestala páčiť, tak ste normálne akože unsubscribe-nem, ale nebudem ťa označovať ako spamera, lebo vlastne nie si spamer, lebo ty akože otvorene mi hovoríš, že je to reklama. Mm-hmm. Takže... A nie je toto špecifikum takých tých skôr B2C newsletterov? Jasné, lebo je to B2C-čko, áno. B2B vlastne tam promotions nie je? Nie, tam nie je promotions. A teda to je pri firemných e-mailoch, aby som to povedal korektne. Tak, áno, správne. Tam nie je promotions a tam sa už potom naozaj to riadia nejakou internou politikou a podobne. A tam je práve tá výhoda napríklad toho, že MailChimpové alebo že korektne robený e-mailový marketing, aby som tam nehovoril teraz len o MailChimpe, ak robíš naozaj dobre, ale to teraz nie je len obsah, že tam je hrozné napríklad technické veci. Ja mám taký checkbox, máš 50 technických nastavení, ktoré potrebuješ spraviť od domenového nastavenia, autentifikácie, verifikácie, autentifikácie, DMRC politiky a tak ďalej. Že to znamená, že technické vyklikávačky, ktoré potrebuješ spraviť na to, aby ten e-mail akože ti korektne proste niekde chodil. To je opäť to, čo tá pani povedala, či si to nejako vyklika, no nevyklika, lebo ani netuší, že sa to dá. A to myslím naozaj v dobrom, pretože to nemáš ako vedieť, kým sa tomu nevenuješ. To je tak, ako ja som zadral auto, teda motor na aute, som netušil, čo sa deje, a ten mechanik mi hovorí, že však vy neviete, že to kontrolujem. Naozaj sa v tom nevyznám.
A tie firemné e-maily, paradoxne, keď máš dobre nastavený e-mail marketing, tak ti nekončia potom v spame, ale končia ti tam v tej doručenej pošte. A naozaj je to špecifikum B2C-čka. A najmä teda Gmailu, ktorý ale je zase majoritnou platformou v rámci B2C. Dobre, a teraz nemáme už úplne veľa času. Mal som ešte niekoľko bodov, čo som chcel prebrať. To vôbec nie je problém, pretože je to veľmi zaujímavé. Rýchlosti, teraz budem hovoriť rýchlo. Ale chcel som ešte niektoré veci, ktoré mňa fascinujú s tebou prebrať. O tom, čo sme sa ja a ty naučili o e-mail marketingu za tú dobu, čo to robíme. Ty to robíš teda 15 rokov, čo je oveľa dlhšie ako ja. Ale mne sa osvedčili plain text maily. Čo si o tom myslíš? Čiže čisto textové. Fú, to si zabil teraz tému. Čože, je to blbosť? Nie, práve, že dobré, ale to málo ľudí rieši. It depends, akože strašne to záleží, ale je pravda, že keď toto otvorím niekedy s klientom, tak oni sú úplne zrození z toho, lebo všetci chcú mať tie obrázky, tak ako voľa, kedy, vieš, boli tie reklamy na internet, čo na skákali a blikali, a čím viac blika, tak tým úvodzovka lepší Adidas. Tak napríklad, že na B2B sa to osvedčilo výrazne lepšie, majú vyššiu dôveryhodnosť, vyššiu mieru open rateu, alebo tak click rateu. Open rate to až tak veľmi nemusí závisieť, to som zle povedal, tak click rateu. A je to ale špecifický segment, ale že pôsobí to lepšie, pôsobí to dôveryhodnejšie, ľudia sa viacej fokusujú na text, majú väčšiu mieru potom naozaj na niečo kliknúť a hlavne ten e-mail nepôsobí predajne, čo je strašne dôležité, že naozaj pôsobí ako nejaká reálna informácia, ktorú dávaš. Takže určite áno. Mm-hmm. A zároveň som zo pár ľuďom odporúčal vyskúšať ako odosielateľa reálneho človeka. Čo si o tom myslíš? Je to najlepšie, čo môže byť. Čím viacej je to organické a čím menej generické, teda generická identita odosielateľa versus organická, tak určite je lepšia. Čiže malo by tam ideálne naozaj, keď je to konkrétny človek, že naozaj, že Oliver Jakubík z nejakej firmy, je to najlepšie, čo môže byť. Má to aj napríklad vyššiu mieru doručiteľnosti, pretože znova, však spam filtre fungujú, najmä v tom B2Bčku sú nastavené špecificky a častokrát sú tie pravidlá nastavené, takže keď ti príde e-mail z identity odosielateľa info niečo, alebo newsletter niečo, alebo novinky a tak ďalej, tak automaticky ti to proste posúva niekde preč. Mm-hmm. Takže je to lepšie. Tu si ale treba dať pozor na to, aby to potom bola naozaj že reálna e-mailová adresa. Nemusí to byť reálny človek, aspoň reálna e-mailová adresa. To som ja spravil takýto fuck up, neviem, či sa môžem, poviem. Mal som nového klienta, ešte sme s veľkými očakávaniami, a som hovoril, jasné, zvýšime všetky open rate. A absolútna väčšina proste firiem má e-mailovú, oni chceli mať, že vyslovene generickú e-mailovú adresu, a väčšina firiem má, je to proste hotelový segment, tak má adresu, že ja neviem, že office zavináč, alebo recepcia zavináč, alebo manažer zavináč. A ja som, neviem ani prečo som tam proste dal akože takúto e-mailovú adresu, ktorú som si myslel, že to musí byť, že však to je jasné. A fakt som spravil chybu, že som to neverifikoval s klientom. Neviem, čo sa... Vždy si verifikujem všetko. Toto bolo také, že automaticky, že tam dám. A teda, že dostali sme, že šialene vysoký open rate, ale čo chodí sťažnosti, že klienti si chceli teda rezervovať pobyt, odpísali na ten e-mail. A keďže firma nemala ani domenový kôž, tak vlastne im to chodilo všetko, že neexistujúci tento. Vieš, a začali teraz vyvolávať do tých hotelov, že to je nejaký podvod, nejaký neviem čo. Tak že úplný, že strašný fuck up. Že mali sme, že super open rate, ale vlastne akože tá spätná väzba, a na mňa prišiel potom e-mail od takého nejakého klienta, že aký kokot vám tam robí proste. Ja inak toto poznám z e-mail marketingových kampaní pre kúpele Dudince, že tam ľudia zvyknú na to odpovedať. Okay. Niektorí kvôli tomu, že nevedia úplne o e-mail marketingu veľa a myslia si, že to je bežné, že odpovedať. A myslím si, že tá miera odpovedania na e-mail marketingovej kampane by sa zvýšila tým, keby použili reálneho človeka. Určite. Ešte viem, že už sme dávno vyčerpali ten čas, čo som chcel, aby sme to nahrávali, a ešte ma zaujímajú dve veci. Ty si spomínal také tie onboardingové sekvencie. No a mohol by si aspoň... Ja som to zároveň nevidel veľakrát u slovenských značiek, že by také niečo robili, že má nejakú sofistikovanú sekvenciu na úvod po prihlásení do newslettera. Mohol by si povedať aspoň v bodoch, že čo všetko sa dá pri e-mail marketingu automatizovať? Spomínal si košík, čo je také, čo je podľa teba obľúbené, alebo efektívne by som skorpoval? Dobre, ja rozdielam to asi tak, že automatizovať vieš takmer všetko, závisí od toho, aké máš vstupné dáta, ale ako náhle máš akýkoľvek dátový údaj, tak už ho vieš použiť ako spúšťač na nejakú automatizáciu. Takže prihlásenie niekoho na nejaký newsletter, kúpa konkrétneho produktu,
miera neaktivnosti alebo aktivnosti, kliknutie na konkrétnu linku môže spustiť akože automatizovanú sekvenciu narodeniny, meniny, výročie prvého nákupu, dosiahnutie nejakého obratu, jednorazový nákup nad nejakú hranicu. Ak teda ideme do e-commerce, tak tam tých možností naozaj šialené množstva. V offline svete moje obľúbené je fyzická návšteva, čiže keď príde na pobyt v úvodzovkách. Napríklad? To je výborné podľa mňa. No a toto vieš presne spraviť, že ak máš dobre nastavené napríklad nejaké CRM-ko alebo nejaký customer, nejaký akýkoľvek proste systém, napríklad hotelový systém, tak už tam vieš, že len ti musia tiec dáta do toho nástroja a v tom momente vieš ako presne, že vieš pozdraviť toho človeka hodinu pred pobytom, kedy má nastúpiť alebo deň pred tým a tak ďalej. Keď odíde, tak follow-up presne tak, môžem potom poslať aj nejaký akože že doplnkový, cross-sellový, upsellový, že balíček naozaj, že voda zákaznícka spokojnosť, tu vieš automatizovať. Ak ti dá zlé hodnotenie, tak vieš automatizovať. Mailchimp má napríklad jednu, že brutálne dobrú vec, že vieš vytvoriť ako keby anonymný zákaznícky survey na čokoľvek. A napriek tomu, že ten človek tam nezadal žiadne svoje meno, čiže on má pocit naozaj, že odpovedá anonymne, tak tebe sa tie odpovede párujú ku konkrétnemu človeku, vie si ho tagovať, takže znova, ako náhle ti príde odpoveď, tak už môže ísť nejaká sekvencia, alebo si ťa proste si ho zaradiš do nejaké dynamické skupiny. Efektívne, aby som, to sú že možnosti, to sú naozaj, že takmer že keď to zhrniem, akýkoľvek dátová informácia manuálne alebo automaticky priradená, akékoľvek správanie toho zákazníka, tak vieš automatizovať. A efektívne je všetko, čo ti koreluje s tvojou stratégiou. Čiže ak chcem budovať vzťah s tým človekom, tak to môže byť presne tieto follow-upy, poďakovania, zisťovanie spokojnosti, nejaké prianie k meninám, k Vianociam, k prvému nákupu, k čomukoľvek. Ak sme e-commerce, tak naozaj tam je to postavené potom veľmi vysoko aj na nejakom nákupnom správaní toho človeka. Takže toto všetko, samozrejme nedokončený nákup, je taká asi, že najčastejšia vec, čo ľudia riešia, ale ten onboarding je vlastne o niečom trochu inom a ten onboarding na začiatku ti slúži, ja vždy odporúčam, aby som bol konkrétny, robiť v troch rovinách a idem, tu som si pomohol Sinokovským why, how a what, že keď nemáš nič lepšie, tak úplne stačí poslať triadickú sekvenciu, kde máš prvý e-mail, ktorý teda jasné je potvrdením, čiže ten nepočítam, to je ako keby, že E0, teda ten prvý e-mail, ale potom ako keby ten druhý e-mail a tá prvý obsahový e-mail je why, teda prečo vlastne my ako značka, kto sme, čo robíme, prečo robíme to, čo robíme, čiže nejaká hodnotová ako keby informácia. Druhý je why, how, teda ako fungujeme, ako pracujeme, ako ja neviem, deliverujeme veci, na akých hodnotách sme postavení, ale teda už v tej realite. A až tretia, teda štvrtý e-mail a tá tretia akože onboarding, sekvencia je what, to znamená, že výber nejakých produktov, napríklad najčastejšie predávané produkty, alebo najnovšie produkty, alebo a tak ďalej. Alebo služby, samozrejme. A toto je presne to, čo som aj hovoril na začiatku, že ak dáš zhruba 3/4 obsahu, ktoré skôr hovoria o nejakom hodnotovom nastavení, alebo o nejakom príbehu, alebo case study, alebo že edukácia, inšpirácia, alebo zábava, v končnom sledku, to sú tie tri faktory, ktoré ľudia riešia. Že keď mi pomôžeš spoznať ťa, naučíš ma niečo nové, prevedieš ma napríklad tvojim e-shopom alebo tvojou spoločnosťou, tak až potom by mal prísť nejaký buy ponuka alebo tá buy email. Super, a ešte ma zaujíma jedna vec. A že bavili sme sa o segmentácii. A čo sú také veci, podľa ktorých sa oplatí segmentovať, okrem takých jasných možno? A teda nie, to beriem späť tú druhú časť otázky, lebo nie je mi úplne jasné, že podľa čoho všetko by sa malo segmentovať. Ale ľudia sú takí, že majú nastavené, že to sú jasné veci. Hej, že nemalo toto plná robí reálne, vidím to aj pri veľkých firmách, no, asi by som vedel mudrovať nejakej konkrétnej firme, ale čo podľa tvojich skúseností sú také najčastejšie veci, podľa ktorých segmentuješ databázu? Vždy to závisí, a naozaj teraz, že vždy to závisí od toho, že kto je klient, aké má audience a čo reálne potrebuje. Že aké sú tie nákupné ako keby persony, keď to, neviem rád úplne to slovo, ale poviem to takto. A podľa toho segmentuješ. Čiže vždy, alebo ešte to inak skomplikujem, sociodemografia vlastnosti akože zákazníka, čiže vek, pohlavie, ak to má zmysel, a jeho nákupné správanie. Niekde to má zmysel, presne, ak si parfumeria, tak môže byť naozaj o tom, že mužské, ženské, detské, alebo môže byť, neviem, že drogeria, alebo to môže byť oblečenie, alebo to môže byť akýkoľvek segment. Takže idem podľa nejaké základnej štatistiky alebo charakteristík toho daného zákazníka, segmentujem to podľa veku, podľa pohlavia, môžem to segmentovať aj podľa vzdelania, ak som, ja neviem, že čo, ale možno niečo.
A podľa nejakých ďalších vlastností, ja neviem, podľa toho, aké máš vozidlo, ak si, ja neviem, predajca automobilov, tak asi podľa toho, že kde sa ten človek nachádza. A potom tá druhá segmentácia je viacej aktívna alebo dynamickejšia a to je nákupné správanie toho daného človeka. Či je pravidelný, alebo je to proste one-stop buyer, alebo je to človek, ktorý dlhodobo nič nenakupoval, ale predtým mal vysokú mieru nejaké bonity a niečo sa stalo a tak ďalej. Takže podľa toho, kto je a podľa toho, čo robí a toto kombinuješ. A vždy je to naozaj, že case to case, že neexistujú nejaké úplne že paralele, lebo niekde vôbec nemá zmysel segmentovať podľa nejaké demografie toho daného človeka alebo nejaké sociodemografie. Stačí nám čisto akože nákupné správanie toho daného človeka a niekde je to zase úplne opačne. Ďakujem ti za veľmi výživnú debatu o e-mail marketingu. Ďakujem ti za super otázky. A posledná otázka odo mňa je, že som nejak vytušil z toho, že si asi vegetarián, keď si nevedel, ako sa volá bravčové kare. Vieš, ja som sa stal vegetariánom vo februári tohto roka. Predtým som, ja iba sa nevyznám, akože v potravine a neviem variť, ale predtým som bol taký, že burgerovo-stejkový, ale môj žalúdok a potom, ako som každý deň posledných x rokov pil denne dva Red Bulli, tak si povedal, že teda už stačí v tej 42-ke. A dostal som nejaký zápal žalúdka, neviem čo, takže odtedy 95% mojej stravy je vegetariánska. Ale akože som s tým úplne, že OK, ale nie som tak. A chcem vedieť, že kam ideš dnes na obed? Ja neviem, asi nikam, ja to nestíham. Ja som sa ráno iba najedol, že by mi neškrkalo bruchu, keď budeme nahrávať, že by to nebolo počuť. Ja vôbec neviem, lebo dnes taký rozbitý deň, utekám na jednu konferu prednáša, takže asi iba doma si niečo hodím, nejaké praženicu. Tak držím ti palce na konferencii a ďakujem ti. Ďakujem ešte raz za pozvanie.